Sledujete noviny. Na východe Slovenska to minulú noc vyzeralo tak, ako keby sa tam nakrúcal westernový film. Na zákazníkov v krčme zaútočili štyria muži s drevenými doskami a palicami. Naozaj taký divoký západ na východe. Svedkovia hovoria, že po miestnosti lietali aj pollitrové poháre. Podľa polície ich rozbili viac ako 30. Jedného muža dokonca zasiahol do tváre popolník. Zasahovať muselo niekoľko hliadok policajtov. Bitka sa strhla v miestnej krčme okolo polnoci. Poháre začali meta za všetko, rozbíjali aj gaďové. Nie, tam obejdi, tu celá armáda, jeden druhého nenávidíme. Podľa polície muži zobrali do ruky drevené dosky a nimi mali byť zákazníkov. So sebou si doniesli drevené látky a klátiky a s nimi napadli tam prítomní štyroch mladých mužov. Bieli chlapci si do nich začali. Začali im sproste nadávať a jedného chlapca udreli popelníkom do nosa. Hneď začala aj krvácať, no a v tom sa začala tá veľká bitka. Hlavnými aktérmi mali byť bratia z obce Ondavské Matiašovce. Traja bratia boli na návšteve v tomto dome u svojich starých rodičov. Počas grilovania sa rozhodli, že si zájdu do krčmy dokúpiť alkohol. Každý z mužov, ktorí mali s bitkou niečo spoločné, má ale vlastnú verziu, ako k nej došlo. Rómovia tvrdia, že ich napadol jeden zo zákazníkov. Polícia však vzniesla obvinenie práve im. Strašne veľa policajtov tu bolo a sme nevedeli, že čo sa robí, čo sa deje. Polícia v tomto prípade zatiaľ obvinila štyroch mužov. Všetci sú stíhaní na slobode. Napadnutým mužom nespôsobili zranenia, ktoré by si vyžiadali lekárske ošetrenie, avšak došlo k rozbitiu asi 30 kusov politrových pohárov. A nikto še nebili. Znáte, ak vám vzdach tu udarí, to vy udaríte. To tak dopadli. Krčma je v obci obľúbená. Miestni hovoria, že ju navštevujú slušní ľudia a niečo také sa tu vraj ešte nestalo. Z Dlhého nad Cirochou, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.